vážení priatelia, a je tu tá chvíľa, kedy začíname s novou, absolútne s novou novinkou. Novinka je odvedená od slova nová, čiže nová novinka 200 sekúnd s Mojsejom. Ak ho poznáte, pozdravte ho odo mňa, nech sa má dobre. Ak ho nepoznáte, tak sedí tu. A toto je historická chvíľa, pretože vychádza práve, reagovali ste v hojnom počte na novinku na našom staničnom trhu. Takže je to tu, vychádza občasník, ktorý sa volá Briketa. Briketa bude občas chodiť v počte 7 kusov na každý samosprávny kraj, aby sme boli rentabilní a aby to aj čítala aspoň nejaká časť mojich priateľov a aby sme mali nejakým spôsobom na tie peračníky, pera a tonery do tlačiarne a tak ďalej. Briketa je občasník, v ktorom sa dozviete skutočne veci, ktoré ste nikdy v živote nikde nevideli, napríklad ako vás nastrašia Tomko s Barborkou pri nejakej situácii, alebo ako si urobiť dobrú roštenku, skutočne vynikajúcu roštenku z kuraťa, dovezeného zrejme z Poľska, alebo možno aj z Azerbajdžanu, podľa toho, že akým vozom chladiarenským išlo. Ale musím vás upozorniť na to, že sú to výnimočne špeciálne recepty, pretože takéto ako roštenka z kuraťa skutočne ste nevideli na žiadnom jedálničku, ani na Manhattane, ani v austrálskom Sydney. Jedine v tomto občasníku Briketa, ktorý stojí veľmi sympatickú, až priam populárnu sumu peňazí, ktorá vám určite nebude chýbať. A z toho, že si zapalíte briketu, sa stane prežitok. Prežitok. Čo ešte k tomu dodať? To, že je to občasník, som povedal, to, že bude vychádzať, kedy periodicita je jasná, ale pozor, máme tu novinky, ktoré vám predstavíme. Zhodou okolností mám tu pri sebe jednu, pretože éra takých zlepšovačov dobrej nálady už je za nami a máme tu nový zlepšovač dobrej nálady. Hej, pozrite sa, tie tvary, tie možnosti, aké má, hej, toto sa nahrieva, môže byť aj teplé, aj chladené, aj mäkké, aj ohnuté, aj tam, aj tam, aj tam. A tu stade takto sa vyberá a môžete si vybrať z 3 možností. Čiže zatočíte si kolečkom táto možnosť. Vybavené, hotovo. Ale nebudem predbiehať, kúpte si občasník, čítajte a budete múdrejší. Toľko 200 sekúnd s Mojsejom k najaktuálnejšej téme v Poľsku, a to je občasník Briketa.